Dneska trošičku netradičné video. Tým, ako táto doba napreduje a ľudia pracujú v podstate na počítači skoro v kuse, som si začal všímať, že sa začínajú používať tieto divné vertikálne myšky. Ako vlastne s nami ide čas, tak som si to začal všímať čoraz častejšie a častejšie a začal som si pokladať otázky, ktoré možno napadli aj teba. Prečo vôbec nejaké takéto čudo vzniklo? Má používanie tohoto objektu nejaký zmysel? A ako je vlastne možné, že sa tento typ počítačových myší začína čím ďalej tým viacej používať? Takže dohoda znie následovne. V prvej časti si vysvetlíme, prečo som sa ja rozhodol investovať do niečoho takéhoto, a v druhej časti si vysvetlíme, že čo táto myš prináša za cenu 80 eur. A pokiaľ niekoho zaujíma iba recenzia, tak dole na časovej osi si môžete pohľadať vašu sekciu. Pri mne celé toto začalo tým, že som okolo tých 14 rokov vlastne prešiel do takého režimu, v ktorom som dosť často bol na počítači, či už to bolo doma, či už to bolo v škole, či to bolo kvôli hrám, alebo to bolo kvôli strihaniu, alebo to bolo kvôli len nejakému obyčajnému surfovaniu a prokrastinovaniu na internete. A tento môj režim viedol k tomu, že som väčšinu vecí za svoj deň vykonával pomocou jednej ruky a jedného nástroja. Počítačové myši, ktorú viac menej skoro všetci používame takýmto spôsobom. Či už pracujeme, či už hráme videohry, alebo robíme čokoľvek na našom počítači bez vlastne akéhokoľvek vedomia, že by sme mohli robiť niečo nesprávne. Samozrejme, že sa to deje len dovtedy, pokiaľ nenastanú nejaké vedľajšie komplikácie. Pri mne sa toto dlhodobé používanie klasickej počítačovej myši prejavilo tak, že keď som vlastne krájal mäso alebo niečo, keď som hlavne krájal, tak tým, jak som držal ten nôž a snažil som sa vlastne tlačiť, tak ma vlastne bolela znútra dlaň, no v tomto spojení, máte ukazovák, máte palec a v tomto ma to bolelo. Neviem, prišlo mi to strašne divné, bolelo to akože tak, že ma to dosť sralo, otravovalo ma to a veľmi zle sa mi s tým krájalo mäso, keď som si chcel navariť obed. To ma vlastne nakoplo k tomu, aby som si spravil nejaký vlastný research a dozvedel som sa celkom zo pár zaujímavých vecí. A tá asi najdôležitejšia je tá, že len taká sprostosť, akože máte proste položenú ruku na myške v trochu inom uhli, dokáže ovplyvniť zdravie vašej dlane, celej ruky, ramena a potenciálne niekedy aj chrbta. Konkrétne príznaky, ktoré takéto držanie myšky môže spôsobiť, môže byť napríklad bolesť a napätie v ruke alebo v zápesti, syndrom karpálneho tunela, čo už podľa mňa nie je taká sranda, a celková vlastne bolesť v ramene alebo v krku. Čo bolo vlastne vysvetlené z nejakých zdrojov mne, je vlastne to, že len to, že vy máte teraz ruku otočenú takto, neviem, či to vidno, hej, máte teraz ruku takto a takto, tak tento jeden malý pohyb ťahá vaše rameno dopredu a vyvíja to proste nejaký tlak na vaše nervy, svaly a podobne. Proste jasné, že to neurobí nič, keď proste sedíte za počítačom raz za nejaký čas, ale pre ľudí ako mňa, alebo fakt, že ľudia, čo pracujú za kompom od rána do večera niekedy, alebo po prípade možno, že aj tí hráči, neviem, či s tým mávajú problémy, proste dlhodobé používanie takejto myšky môže naozaj viesť k nejakým problémom, hej. A ja som poznal osobne ľudí, ktorí mali problém s karpálnym tunelom, takže som sa rozhodol s tým niečo robiť ešte predtým, než to vlastne išlo do nejakých vážnych stavov, poviem to tak. Keď som si zistil vlastne všetky tieto informácie o tom, že čo môže spôsobovať používanie regulérnej, klasickej, bežnej počítačovej myši, tak mi to vlastne všetko zapadalo do seba. Vysvetľovalo to jednak bolesť tej mojej ruky pri krájaní, ako aj to napríklad, keď častokrát som sa fotil, tak som mal pocit, že mám proste jedno rameno dole, konkrétne toto. Hej, a toto je moja pravá ruka, ktorou držím myšku, takže mi to dávalo vtedy zmysel. Takže sme sa vlastne dopatrali k tomu, že ľudia si tieto myšky naozaj nekupujú len pre nejaký imidž alebo pohodlie, ale že to má naozaj nejaký dôvod. Rozhodol som sa takýto typ počítačovej myši vyskúšať a po krátkom hľadaní a kúkaní nejakých recenzií som našiel víťaza. Logitech MX
vertikál. Neviem, kto to presne rieši, ale vraj má táto myška konkrétne nejaký 57 stupňový uhol. Tento typ myšky od značky Logitech má dve varianty. Jedna je tá, čo som si ja zohnal, MX Vertical, a potom existuje ešte tá menšia, tá sa volá tuším Lift a mala by byť aj vlastne nejakých rôznych farebných variáciách. MX Vertical je veľkosť od M až po L a tá Lift varianta by mala byť od S po M. Veľkosť, ktorú vlastne vy potrebujete, si viete veľmi jednoducho zmeriať podľa kreditiek. Jednoducho si dáte kreditky vedľa seba na stôl, capíte tam ruku. U mňa to bolo tak, že vlastne ona presahovala tie 3, čiže som sa rozhodol, že moja ruka bude asi nejaká tá stredná. Kúpil som si tú väčšiu a musím povedať, že mi sadla na moju ruku výborne. Myška má taký veľmi príjemný gumený povrch, vďaka ktorému sa dá aj veľmi jednoducho vlastne zdvihnúť od toho stola. To bolo konkrétne niečo, pričom som sa ja bál, že keď budem mať vlastne vertikálnu myš, tak ju bude mať teda problém, alebo sa mi ťažšie bude zdvíhať zo stola. Tým, ako má táto myš dobre vytvárovaný grip a je tam vlastne taká tá jemná guma ako povrch, tak musím povedať, že sa zdvíha zo stola veľmi pohodlne a ľahko. Na tej myške sa mi páči, že je vlastne taká matná, nie je to jedna z takých tých, akože viem, že dneska sa už také veľmi nevyrábajú, ale sem tam uvidíte aj takú myšku, ktorá je fakt z takého lesklého plastu, pôsobí to na vás ako nejaká chromovaná hračka. Páči sa mi, že proste toto má fakt taký jednoduchý minimalistický dizajn, je to matné, čiže na tom nevidno žiadne capkanice, jediné čo na tom vidno je, že keď tú myšku fakt že dlho držíte a potí sa vám ruka, tak proste hej, klasika. K tejto počítačovej myši dostanete software, v ktorom si viete nastavovať citlivosť, rovnako ako aj nabindovať tlačítka na palec a nabindovať si aj, že čo robí to, keď stlačíš koliesko. Dobrá vec je podľa mňa na tom to, že ty si to vieš nabindovať zvlášť pre každú jednotlivú aplikáciu, že môžeš si dať, že v tomto softveri bude to tlačidlo robiť toto a v tomto softveri to tlačidlo bude robiť toto. Ďalšia vec, ktorá sa mi na ne veľmi páči, je to, že má vlastne v sebe vbudovanú batériu, ktorú nemusíš meniť a môžeš ju nabiť káblom. Tá batéria za mňa osobne vydrží veľmi dlho a veľmi dobrá funkcia, ktorú veľmi veľa takýchto myšiek z nejakého dôvodu nemalo a asi je to aj jedna z vecí, kvôli ktorej som si túto myš kúpil, je vlastne to, že vám keď sa vybije tá batéria, tak to môžete zapojiť káblom do vašeho počítača a počas toho, ako sa to nabíja, tak vlastne ju používate káblovo. Čo si myslím, že je strašne ako basic, že dá, ale strašne veľa myšiek to z nejakého dôvodu nemalo k dispozícii túto funkciu. A toto to má a ja som za to veľmi rád. Keby niekoho zaujímalo, že kde si môže pozrieť stav svojej batérie na tej myši, aby vedel, kedy ju má vlastne dobiť, tak ti to ukazuje tu na dole v tom softveri. Čo sa týka nejakého pripojenia na Bluetooth, tak táto myška podporuje vlastne takú funkciu, že si ju pripojíte len Bluetoothovo a viete si vlastne prepínať medzi troma zariadeniami týmto tlačítkom. Je to síce funkcia, ktorú ja možno nevyužijem, ale za mňa je cool, že to mám vlastne k dispozícii, keby som to potreboval. Vec, ohľadom ktorej som bol dosť skeptický predtým, než som kúpil túto myš, bolo vlastne to, že ako sa mi s tým bude hrať, či si na to nebudem nejako dlho zvykať, alebo či nebudem chcieť ísť naspäť ku tej pôvodnej myši. Musím povedať, že ma veľmi prekvapilo to, ako rýchlo som si vlastne zvykol z bežnej počítačovej myši na túto vertikálnu. A čo sa týka hrania, tak by som povedal, že ten môj rozdiel medzi tom aime, aký som mal predtým a aký mám teraz, je za mňa nulový, ak nie dokonca aj lepší. Toto je samozrejme môj subjektívny pohľad, hej, môžu byť ľudia, ktorí drtia od rána do večera a jednoducho si budú ťažšie zvykať na takúto vertikálnu myš, ale ja za seba môžem povedať, že sa mi s tým hrá dobre. Čo sa týka nejakých mínusov, ktoré by sa tejto myške dali vytknúť, tak jeden z nich je ten, že nemáš kam vopchať tento malý pipík na to, keď chceš vlastne niekde cestovať. Je to také, že proste prečo to tam nemáš, tak to sa dá veľmi ľahko spraviť. Ale zase to kompenzujú tým, že tá myška je bluetoothová, to znamená, že keby si aj hento buď stratil, alebo by si to zabudol doma a tú myšku by si zobral so sebou, tak je vysoká pravdepodobnosť, že to proste môžeš dať buď bluetoothovo, alebo tú myšku pripojíš proste káblom a funguješ. Čiže
je to také niečo, že prečo to tam není, ale zároveň to vykompenzovali tými funkciami, ktoré tá myška vlastne ponúka. Čiže hovorím, ale bolo to také pre mňa, že prečo to tam neviem proste pichnúť, všetky myšky to majú, prečo nie táto, hej. Ďalšia nevýhoda môže byť pre niekoho tá, že si bude dlhšie zvykať na túto myš, hej, toto pre mňa nebol prípad, ja som si na to zvykal možno, že jeden necelý deň a na druhý deň som už ju normálne vlastne používal, ale hovorím, je to len niečo, čo treba brať do úvahy, ale podľa mňa pokiaľ proste niekto fakt má podobné symptómy ako ja, alebo ešte horšie, tak sa ti oplatí proste dať ten čas a námahu do toho, aby si len proste zvykol na iný typ tej počítačovej myši. Druhá nevýhoda je trochu klišé, ale niekomu to naozaj môže vadiť a to je vlastne nedostatok farieb, ktoré táto myška ponúka. Hej, konkrétne MX Vertical som videl iba v tejto tmavej variante a tu Lift som videl v bielej, čiernej šedej, neviem, a takej strašne soft rúžovej, takej pinky baby, neviem, prasiatko, rozumiete. A posledná nevýhoda je pre niekoho asi cena. Akože rozumiem tomu, že dať 80 € za myšku môže byť pre niekoho, že nie, proste nikto si to nevie predstaviť, ale jednoducho podľa mňa pre človeka, ktorý fakt trávi čas za tým počítačom, či už je to strihanie videí, alebo niečo, čo proste fakt, že robíš za počítačom a tvoja primárna práca je za počítačom, tak proste sa nenecháš otrávať s tým, že si kúpiš produkt, ktorý ťa bude proste niečím iritovať, nejakou nedokonalosťou. No, všetko prichádza s cenou. Keď máš proste dobrý produkt, tak proste stojí peniaze. Ja som sa z toho dôvodu rozhodol, že proste dám tých 80 € za tú myš a neľutujem to proste. Tá myš spĺňa všetky parametre, ktoré má, dokonca sa mi s ňou dobre hrá. Akože tvar je naozaj výborný. S touto počítačovou myšou som veľmi spokojný a ľuďom, ktorí hľadajú nejaké vertikálne alternatívy, ju môžem iba odporučiť. Maličký dodatok, tá Lift, menšia varianta, není úplne to isté, čo toto, len s tým, že je tam rozdiel iba veľkosť, trošičku sa to líši. Konkrétne napríklad tým, že to má priamo vymeniteľnú batériu, ku ktorej sa viete dostať pomocou takého magnetického poklopu, ktorý sa dá vraj veľmi ľahko dať dole. A rovno v tom priestore vlastne máte miesto aj na tento pipik. Hej, na toto tam máte určené miesto. Neviem, kto to bude riešiť, ale tá citlivosť sa nenastavuje na tomto tlačítku, ale nastavuje sa to na takom koliečku alebo guličke, ktoré máte za koliečkom. Neviem, kto to bude riešiť, ale ja som asi radšej, že to mám tunak, ale je to taký rozdiel, ktorý tam teda je, čiže keby to niekoho štvalo, tak to berte na vedomie. Ďalšia vec je cena. Tá Lift varianta stojí dneska konkrétne okolo tých 50 €. A toto si myslím, že platí aj pre túto myšku, ale zabudol som to v tom videu zmieniť. Pokiaľ máte niekto Mac, tak tie tlačítka na palec vám defaultne nebudú fungovať že vôbec. Budete si to musieť nabindovať cez ten software. To znamená, že ja teraz keď si to zapojím do Windowsu, tak na niečo mi to bude fungovať, hej, krok späť a krok dopredu napríklad v prehliadači. Ale keď vy to máte na Macu, tak je veľká pravdepodobnosť, že ešte do dneska vám to nebude proste fungovať, pokiaľ si nestiahnete ten software a nenabindujete to v tom softveri. Verím, že ti tieto doplňujúce fakty pomohli a pokračujeme vo videu. A na záver je podľa mňa dôležité aj skonštatovať to, že po mesiacoch používania mi táto myška naozaj pomohla, pretože tie bolesti, čo som mal predtým pri krájaní mäsa, zemiakov a iných vecí, ma prešli že kompletne a na to si musím zaklopať. Toto by bolo z mojej strany všetko. Odkazy na myšky máte v popise videa a ľudia, ktorí tieto myšky náhodou používate, kľudne sa mi rozpíšte dole do komentárov, že či to pre vás malo nejaký pozitívny, poprípade negatívny efekt, aby tu vlastne bolo pod týmto videom ako keby viacej pohľadov, viacej názorov. Ja som vždycky za tú variabilitu a keď máte nejakú vašu jedinečnú skúsenosť, tak kľudne sa o ňu dole podielte s ľuďmi, ktorí ju nemajú. Ja sa s tebou na teraz lúčim a vidím pri ďalšom videu.